zrejmou príčinou potopenia lode Titanic. Titanic? Vlastne vám poviem tak, že zlyhal. No, šofér zlyhal. A... Ako zlyhal šofér? Veľryba pošla, vešli na veľrybu s loďou. A vtedy sa utopil celú Liverpool. Čo bolo priamou príčinou potopenia lode Titanic? Bol najprv veľmi ťažký bol. Veľký bol. Ťažký, veľký a ponáhľal. Tá príčina bola vlastne toto? Aj to, aj potom, že oni sa... Do Ladovce sa oni... Vyskúdať, no. Vieš, čo bolo priamou príčinou potopenia lode Titanic? Priamou príčinou potopenia lode Titanic? Však lebo bola aká vlna prišla na nás, nie na nich. No? Na nás? Na nich. Čo bolo priamou príčinou potopenia lode Titanic? Pravou príčinou. Lano sa zatočilo do vrtuľu. Tak sa potopilo a vrátilo sa na bok. 14. apríla 1912. Stretnutie s obrovským ľadovcom. Čo bolo priamo príčinou potopenia lode Titanic? Nabúrali do jaskyne. Čo bolo priamou príčinou potopenia lode Titanic? Išol na jarzero, ne? A tam boli stromy. Aké stromy to boli? No, to boli veľké stromy. To boli veľké. To panička ťaká. To bolo aj 10 metrový hore.